Na schadzku še nie všetky odvolali, ale bola krátka i konstruktívna. Poneže po begeľu dreva nemôže začúvať, dohovorené, že še budúce sadníci drevkov budú deliť po obíscov za sadzenie opres chyži. A drevka, ktorí ešte neporezani kolo begeľu, budú še mušic aktivnejšie čuvať. Teraz sme dobili predlog od Dunaj ti si Dunaj, že treba označiť pokľa hody, co ľudia majú seljaci. Jih pripada, a hevto, co pripada državi. Da še zna, že na to deo še posadi drevo i oni odbičetegni budu za toto. Teraz drugi dali predlog, že treba oštrejši kazni. Skoro je bilo za jedno drevko 5.000 dinari i ešte trebal posadiť toto. Teraz uvidíme, jak še primenja to ti zakoni, ta budeme še i mi trimať ich. Predsjedatelj lovárov Zlatimir Ramač vyznačil i problem napasania ovcov po poberežju Begelja, s ostim še lovárom a i prirodi pravi veľká škoda, bo, jak vám hovorí, ovci zniščujú hnízda kačkov i fazanov i ľahla mladých zajacoch.